Kriminálne spisy opisujú násilné a sexuálne scény, preto nie sú vhodné pre poslucháčov mladších ako 18 rokov ani pre citlivé povahy. Spáchali ťažký zločin a pred spravodlivosťou sa im nepodarilo skryť. Na ich prípadoch pracovali len tí najlepší vyšetrovatelia. Každý z nich má v policajnom archíve svoj spis. Lesný lovec. Väzenie je časová schránka. Muži odsúdení na doživotie neustále premýšľajú nad minulosťou a nad ľuďmi, od ktorých už roky nedostali ani list. Svet tam vonku ich predbehol. Niektorí z nich nezažili nástup smartfónov ani počítačov. 20 rokov sa neprešli po ulici. Nenavštívili svojich príbuzných, okrem hodinovej vychádzky sú takmer celý deň zamknutí v cele. Večer môžu 2 hodiny pozerať televíziu. Jedným z takýchto väzňov je aj Jozef Slovák. Je útly. Má vážnu hranatú tvár s jamkou na brade. Kedysi jazda išlo o celkom príťažlivého muža. Dnes má už 69 rokov a vyzerá skôr ako učiteľ fyziky na dôchodku. Jeho prenikavé tmavé oči ale naznačujú, že za nenápadným zovňajškom sa skrýva čosi znepokojivé. Myslí si o sebe, že je lepší ako ostatní odsúdenci. Pestuje si kultivovaný prejav a píši sa tým, že ešte aj za mrežami dokázal navrhovať patenty, napríklad fotochemické pulzačné čerpadlo a zmes plynov, ktorá ho poháňa. Pod jeho rukami vzniklo takmer 30 technických vynálezov. Tiež rád kreslí a maľuje idylické farebné krajinky. Niekedy odpisuje na listy svojim obdivovateľkám, raz za čas dá aj rozhovor do médií. Úhľadné slová ukladá do perfektne nalinkovaných riadkov. Šikovné a pestované ruky. Tie boli pre neho vždy dôležité. Jozef Slovák má na svedomí jednu z najohavnejších sérií vražd v našich dejinách. Jozef sa narodil 7. apríla 1951 v Plaveckom Štvrtku. O jeho detstve sa vie len veľmi málo, no je pravdepodobné, že už v rannom veku neznášal pravidlá a autority. Ako tínedžer sa dostal do polepšovne a po prepustení ľahko zapadol do komunity menších aj väčších bratislavských grázlov. Dlhé dni trávil v zafajčených putikách, živil sa malými podvodmi a krádežami. Jozef si o sebe ale vždy myslel, že je lepší než ľudia v jeho okolí. Snažil sa na nich robiť dojem a často sa mu to aj darilo. Pôsobil kultivovane a mal vycibrený dar reči. Keď mu to hralo do kariet, dokázal ukecať hocikoho na hocičo. Mal bohatú fantáziu a rád si vymýšľal historky, v ktorých zohrával dôležitú úlohu. Svojpomocne sa vzdelával v prírodných vedách, no mal často zavrtaný v odborných časopisoch. Znalosťami tak mohol súperiť aj s niektorými vysokoškolákmi. Namiesto toho, aby niečo užitočné tvoril, sa však len vyťahoval a inteligenciu zneužíval na zločiny. Neskôr začal experimentovať s falšovaním dokladov. Vymyslené identity mu pomáhali pri podvodoch. Ale nie len to. Keď o sebe hovoril, že je kapitán či inžinier, hneď sa cítil lepšie. Dôležitejšie. 22. august 1978. 27-ročný Jozef Slovák sedel vo vlaku z Poľska. Cestovanie počas letných mesiacov bola nepríjemná záležitosť. Vo vagóne viselo lepkavé teplo, košeľu mal na chrbte vlhkú. Cesta bola dlhá a vlak nepohodlne nadskakoval na koľajniciach.
Zrak mu padol na atraktívnu mladú slečnu, ktorá cestovala sama. Aj keď mal v tom čase frajerku, bez váhania sa jej prihovoril. Zistil, že sa volá Blažica, má 21 rokov a pochádza z Juhoslávie. Jozef si ju svojím trénovaným šarmom rýchlo získal. Čo presne sa v ten deň odohralo, si môžeme len domýšľať. Polícia sa však prikláňa k tejto verzii. Jozef si pod zámienkou či falošnou identitou získal Blažicinu dôveru. Ponúkol jej nocľah v Bratislave a vylákal ju na prechádzku do lesoparku Železná studnička. Keď sa v príjemnom, tichom prostredí ocitli sami, začal si na ňu dovoľovať. Chcel s ňou súložiť. Boskával ju a vyzliekal, no ona sa bránila. Keď slová a odstrkovanie nestačili, spustila krik. To bol pre Jozefa problém. V obľúbenej lokalite ju totiž mohol hocikto začuť. Vrhol sa na ňu celou váhou. Najprv jej zapchal ústa a potom ju začal škrtiť. Blažica sa bránila. Všetkou silou sa mu snažila vytrhnúť, no márne. Jozef jej železným stiskom zvieral hrdlo, až kým sa neprestala mykať. Mladá Juhoslovanka zomrela v rukách cudzieho muža ďaleko od svojho domova. Po útoku, alebo už počas neho, ju Jozef povyzliekal zo šiat. Potom sa zrejme na jej tele ukojil. Mŕtvolu následne pozakrýval odlomenými konármi z okolitých stromov. Oblečenie mladej ženy odniesol so sebou preč a neskôr ho spálil. Jej osobné veci daroval svojej vtedajšej priateľke. Jozefovi násilie nebolo cudzie. Je možné, že v minulosti už nejakú ženu znásilnil alebo jej ublížil iným spôsobom. Avšak toto bola jeho prvá vražda. To, čo vykonal, ho fascinovalo. K Blažicinej vražde sa neustále vracal v myšlienkach. Prehrával si ju dokola ako obľúbený film. Cítil sa ako lovec. Mnohí sérioví vrahovia si odnášajú suveníry, ktoré im pomáhajú intenzívnejšie znova a znova prežívať to, čo urobili. Radi sa vracajú na miesto činu, navštevujú hrob obete alebo sa rôznymi spôsobmi pokúšajú nenápadne zamiešať do vyšetrovania. Aj Jozef lačne sledoval správy a noviny, či sa v nich o vražde čosi nešuchne. Najradšej by o priebehu vyšetrovania vedel úplne všetko. Kriminalisti v televízii zverejnili výzvu, pomocou ktorej hľadali svedkov tohto ohavného činu. Dlhší čas nikto nereagoval. Napokon však do majestátnej policajnej budovy u Dvoch levov nakráčal sám Jozef Slovák. Vrátnikovi povedal, že má dôležité informácie o vražde na Železnej studničke. Ten si spočiatku myslel, že potenciálny svedok je opitý a snažil sa ho vyhnať. Potom ho nasmeroval na kriminálku. Jozef sa však neprišiel udať. Namiesto toho začal chrliť rôzne výpovede plné polopravd, klamstiev, háčikov, slepých uličiek a hier. Najprv policajtom vyrozprával, že s Blažicou sa zoznámili vo vlaku. Neskôr však pokračovala sama ďalej do Viedne a o jej smrti nič nevie. Následne začal tvrdiť, že všetko bolo inak. Blažicu vraj zmlátil a zavraždil taxikár. Jozef mu len za peniaze pomohol odpratať mŕtvolu. Ani to ale nebola finálna verzia. Celý teáter vyvrcholil príbehom na štýl Jamesa Bonda. Juhoslovanka vraj od Jozefa žiadala informácie o strategických objektoch v Československu. Keď odmietol spolupracovať, začala ho vydierať fotkou, na ktorej bol s rôznymi ďalšími kriminálnikmi. Tiež mu povedala, že ak sa nestane informátorom, zavraždia ho. Hádka vygradovala a Jozef Blažicu v návale emócií zabil. Spočiatku sa zdalo, že týmito výpovedami sa snaží policajtov miasť. Bol však dosť inteligentný na to, aby vedel, že ich akurát privádza na svoju stopu. Pravdepodobnejšie teda je, že ho táto hra bavila a neustálu pozornosť kriminalistov si užíval. Jozef Slovák patril k mestskej kriminálnej subkultúre.
Bol to taký neprispôsobivý povaláč, zručný falšovateľ. Už v tínedžerskom veku sa dostal do polepšovne a odtiaľ viedla veľmi taká priama cesta ku kriminalite, k recidívam. A neskôr sa teda stal sériovým vrahom. On sám o sebe hovorí, že v ňom prebudilo srdce lovca a sám sa ohradzoval proti označeniu, že je vrah, ale cítil sa ako lovec. Prihlásil sa na polícii jednak pretože túžil mať kontrolu nad touto situáciou, nad samotným vyšetrovaním. Chcel byť akoby prítom, byť blízko, či mal možnosť znovu prežívať tú násilnú situáciu, ale aj bol zároveň v obraze a túžil po pozornosti, ktorú si užíval. Z pohľadu to bola nadradenosť v tejto situácii, ktorú mal nad políciou, ktorú zavádzal rôznymi vymyslenými historkami. Užíval si to, že polícia na základe jeho vyhlásení hľadala a riadila sa jeho pokynmi. Čiže tú situáciu mal pod kontrolou, riadili ju, bol stredobodom pozornosti, naplňalo to jeho potreby. A veľmi pravdepodobne sa nechal v rámci pozornosti, ktorú vzbudil v polícii, uniesť sám sebou, svojou mocou, pocitom vlastnej kontroly nad situáciou a nechal sa ovládnuť pocitom vlastnej nadradenosti a sám sa v tejto fabulácii akoby stratil. Polícia napokon dospela k záveru, že Blažicu zavraždil Jozef. Zatkli ho a postavili pred súd. Ten uznal obžalovaného vinným z vraždy a odsúdil ho na 15 rokov za mrežami. Jozef skončil v Leopoldove. Prešlo dlhých 11 rokov. V novembri 1989 padol komunistický režim a Československo vykročilo s nádejou a odhodlaním na cestu demokracie. 29. decembra sa stal prezidentom Václav Havel a učinil jedno zo svojich prvých veľkých rozhodnutí. 1. januára 1990 vstúpili do platnosti amnestie nevídaných rozmerov. Na slobodu sa mali okamžite dostať odsúdení s maximálne 2-ročným trestom, v prípade neúmyselných činov aj 3-ročným. Vyššie tresty boli skrátené. Milosť tak dostali viac ako 2/3 z 31 000 odsúdencov. Mnohí z nich sa čoskoro vrátili späť za mreže. A zdá najznámejším z týchto recidivistov bol pedofil Jaroslav Oplíštil, ktorý sa po prepustení zamestnal ako sanitár na detskom internom oddelení. Z nemocnice ukradol 7-mesačné dievčatko, znásilnil ho a zavraždil. Václav Havel sa na stretnutí s jej rodičmi rozplakal. Aj Jozef Slovák sledoval amnestie a dychtivo čakal, či sa dostane na slobodu. Márne. Milosť nedostal. Keďže sa však v base správal vzorne, bol prepustený už po 11 rokoch, teda 10. marca 1990. Tesne sa tak vyhol v zbure v Leopoldove, ktorá vypukla o 5 dní neskôr. Náš trestnoprávny systém je orientovaný na nápravu. Pokiaľ človek nie je odsúdený na doživotie, dávame mu nádej, že sa polepší. Že pre spoločnosť už nebude nebezpečný. Bol práve toto prípad Jozefa Slováka? Jozef sa hneď po prepustení opäť dal na staré chodníčky. Sfalšoval si doklady, vyrobil fólie, ktoré podľa potreby vymienial na svojom modifikovanom cestovnom pase. Túlal sa po Československu, kradol a náhodných ľudí nachytával na svoje podvody. Opäť žil svoju bondovskú fantáziu. Najčastejšie vystupoval ako major inžinier Richard Forman, člen kontrarozviedky, protiteroristického oddielu či pracovník mravnostného oddielu. Zaobstaral si aj plynovú pištoľ, na ktorú nie je potrebný zbrojný pas. Pri jej použití hrozí vážnejšie poranenie len zo vzdialenosti kratšej ako 50 cm. Takéto zbrane sa väčšinou používajú ako poplašné či štartovacie, niekedy aj na sebaobranu.
Jozef ju však nosil nabitú strelivom s nervovo-paralytickým plynom. Zasiahnutý človek padne k zemi, niekoľko minút o sebe nevie a nedokáže sa hýbať. Jozef sa v júli 1990 v Prahe zoznámil so 16-ročnou Monikou z Moldavy nad Bodvou. Dievča odišlo od rodičov za vidinou lepšieho života a nieslo si so sebou obrovský obnos peňazí. 2400 amerických dolárov, 800 nemeckých mariek a viac ako 16 000 rakúskych šilingov. V prepočte išlo o viac ako 100 000 korún. Jozef sa opäť ukázal ako zdatný a charizmatický manipulátor. Predstavil sa ako vysoko postavený pracovník kriminálky a pasoval sa do roli ochrancu. Dievčaťu sľúbil pomoc s ubytovaním a hľadaním práce. Následne ju vylákal k zámku Konopište nedaleko Benešova, kde sa spoločne ubytovali v chatovom komplexe Nová Myslivna. Jozef dievča zaviedol do zámockej obory. V obklopení stromov osameli. Keď sa presvedčil o tom, že široko ďaleko nikto nie je, vytasil na ňu plynovú pištoľ. Monika zostala v šoku. Muž, ktorému ešte pred chvíľou dôverovala, sa ju zrejme chystal pripraviť o život. Žiadal, aby mu okamžite odovzdala všetky peniaze. Namiesto toho však začala kričať. Dvakrát vypálil z pištole. Obe rany ju zasiahli priamo do hlavy. Monika padla k zemi. Po pár sekundách sa však začala driapať späť na nohy. Nervovo-paralytické náboje nefungovali tak účinne, ako si Jozef predstavoval. Vypálil na ňu teda 6 ďalších rán. Monika zostala ležať na zemi. Jozef schmatol kus dreva a začal ju ním mlátiť do hlavy. Z jej hrdla sa začalo ozývať chrčanie. Po chvíli prestalo. Monika vydýchla posledný krát. Mŕtvolu rýchlo zavliekol hlbšie medzi stromy a zahádzal ju konármi, rovnako ako pri predchádzajúcej vražde. Údajne si všimol, že pri ťahaní sa jej vyzuli topánky a tak ich o niečo ďalej zahrabal do zeme. Viaceré zdroje však naznačujú, že v Jozefovom prípade išlo o retifizmus, teda sexuálny fetiš, ktorého objektom sú topánky. Možno sa na nich ukájal aj po ukrytí mŕtvoly a preto ich obeť nemala na sebe. Dievčaťu ukradol peňaženku a veľký zlatý prsteň. Kabelku zahodil pod most nad nedalekým kanálom. Potom z miesta činu ušiel. Vraždu však nedokázal pustiť z hlavy. Spomienkami na ohavný čin sa opájal, no zároveň mal obavy z dolapenia. Z väzenia bol von ešte len pár mesiacov, nechcel sa tam vrátiť. Rozmýšľal, ako po sebe zahladí stopy. 19. júla zavítal na miesto činu opäť. Zistil, že telo ešte nikto nenašiel. Aby zmiatol políciu, mŕtvole strčil do vrecka nohavíc lístok na vlak z Českých Budejovíc. Znova navštívil aj recepciu chatového komplexu Nová Myslivna. Predstavil sa ako pracovník kriminálky a vyžiadal si knihu hostí. Pri ubytovaní totiž síce použil falošné meno, no adresu trvalého bydliska uviedol správnu. Stranu, na ktorej boli údaje o jeho pobyte, vytrhol. Páchateľ si vyberá svoje obete na základe subjektívneho odhadu svojej síly, prevahy, ako si loviace zviera vyberá svoju korisť. Niekoho, koho čo najľahšie premôžu, niekto, kto je fyzicky slabší, prípadne handicapovaný, nezrelý. Obete, ktoré si vyberal, boli väčšinou mladé, neskúsené, naivné dievčatá, veľmi, veľmi mladé ženy, ktoré ohúril svojimi preukazmi falošnými, ktoré potvrdzovali jeho status, jeho dôveryhodnosť, jeho bezúhonnosť. On napriek tomu ale tvrdil, že si vyberal sebavedomé ženy, ktoré boli dôverčivé. Ale nebolo to tak. Vyberal si naozaj mladé, neskúsené, naivné dievčatá.
V tomto prípade hovoríme o báživom vývoji, čo je niečo, čo označujeme ako silnú túžbu, také púdenie súvisiace s ďalšími takými špecifickými znakmi, ako je zhoršenie sebaovládania, sústredenia, schopnosť sa správne rozhodovať. A je to sprevádzané telesnými zmenami a má to silný motivačný náboj, čím sa vlastne zvyšuje riziko recidivy takéhoto správania. Človek sa nevie akoby nabažiť niečoho. Medzi tými jednotlivými vraždami, ktoré páchal, keď už sa to spustilo, tak bolo v podstate krátky čas, niekoľko týždňov, maximálne 2-3 týždne, takže tá jeho potreba bola naozaj veľmi intenzívna. A už teda nejakú zámienku si pravdepodobne našiel. Monikino telo objavil náhodný okoloidúci 2. augusta 1990. Kvôli pokročilému hnilobnému rozkladu pitva nedokázala určiť príčinu smrti. Avšak pokus o jeho ukrytie pod vetvami nasvedčoval tomu, že išlo o vraždu. Polícii sa na základe superprojekcie podarilo určiť Monikinu identitu. Ide o metódu, pri ktorej sa lebka neznámej mŕtvoly premieta do portrétnej fotografie nezvestného a antropológ následne analyzuje, či ide o rovnakého človeka. Vyšetrovatelia však nemali k dispozícii dostatočné množstvo indícií, ktoré by ich dokázali dostať na stopu páchateľa. Metóda analýzy DNA sa v tej dobe ešte stále nepoužívala. 17 dní po Monikinej vražde sa Jozef viezol vlakom do Bratislavy. Do kupé pristúpila 18-ročná Vladislava z českého mestečka Cheb. Mala namierené za svojím priateľom, ktorý žil v Trnave. Jozefovi sa dievčina hneď zapáčila a tak sa jej prihovoril. Spoločne vystúpili v Bratislave. Zrejme pod nejakou zámienkou, na ktoré mal Jozef talent, sa mu Vladislavu podarilo vylákať na osamelé miesto. Pravdepodobne opäť vystupoval ako člen kriminálky alebo iná dôveryhodná osoba. Nič netušiace dievča zaviedol na lúku na bratislavskom vrchu Kamzík. Chvíľu stáli vedľa seba. Možno sa kochali výhľadom. Široko ďaleko nebolo okrem nich dvoch ani živej duše. Šelma v Jozefovom vnútri zrušene vrnela. Pripravoval sa na útok. V nestráženej chvíli sa prudko rozohnal a z celej sily udrel Vladislavu do krku alebo do hlavy. Dievča spadlo na zem. Útočník sa na ňu vrhol a obaja sa chvíľu zmietali v divokom zápase. Vladislava bojovala ako levica. Podarilo sa jej ho zraniť hlbokým škrabancom na tvári. Napokon ale získal prevahu. Skúsenými rukami sa zmocnil jej hrdla a začal ju škrtiť. Po chvíli sa jej zatmelo pred očami. Útočník dychtivo sledoval, ako postupne ustávajú jej pohyby. Nemala dostatok kyslíka a už sa nevládala brániť. Jozef dokonal svoj ohavný čin. Vladislava pod jeho rukami zomrela. Chvíľu sa rozdýchaval, celý opojený úspešným lovom. Potom jej bezduché telo zavliekol do jamy pod korene vyvráteného stromu. Aby ho nebolo jednoduché nájsť, aj tentokrát ho zahádzal konármi. Páchateľ následne odišiel a odniesol si so sebou niekoľko suvenírov v podobe osobných predmetov. Vražedná séria mala pokračovať ďalej. Čo si ju však prerušilo? V októbri 1990 sa Jozef dostal do rúk polície. Bol zatknutý za nedovolené ozbrojovanie a odsedel si 8 mesiacov. Muži zákona netušili, že v Želieskach majú sériového vraha. V tom čase bolo nájdené len Monikino telo a vyšetrovatelia nemali žiadnu stopu, ktorá by ich priviedla k Jozefovi. Telo 18-ročnej Vladislavy bolo ešte stále ukryté na Kamzíku. Jozef dúfal, že pobyt v base mu prejde rýchlo a pokojne. To sa ale nestalo. Dostal sa do konfliktu so spoluväzňom Eugenom. Chlapi sa začali mlátiť a Jozef sa vrhol do toho, čo vedel najlepšie. Svojho protivníka začal škrtiť.
V tom našťastie zasiahol ďalší väzeň a mužov od seba odtrhol. Eugenovi tak možno zachránil život. Dôvod konfliktu nie je známy. Jozef ale k Eugenovi kvôli niečomu pociťoval skutočnú nenávisť. Vyhrážal sa mu, že keď sa dostane na slobodu, nájde si jeho frajerku Dianu a presvedčí ju, aby sa s ním rozišla. To však nebolo všetko. Začal snovať o mnoho horšie, brutálnejšie plány na pomstu. V roku 1991 sa Jozef dostal na slobodu. Bol máj, mesiac zaľúbených, a on sa chystal jednu lásku zlomyselne prekaziť. Vypátral Eugenovú rodinu a družku Dianu a predstavil sa jej ako člen väzenskej stráže. Pôsobil veľmi slušne a mal aj doklady, tak ako vždy. Ponúkol Diane, že za pár stoviek sprostredkuje tajné stretnutie s Eugenom. Mladá mamička bola zo vzrušujúceho plánu celá natešená. Do Eugena bola ešte stále zaľúbená až po uši. Už si však ani poriadne nepamätala, aké to je môcť sa ho dotknúť. Za oknami začínalo krásne leto roku 1991. Diana bola plná nádeje. 26. júna nechala u kamarátky dcérku a spoločne s Jozefom vyrazila na cestu. Od mosta SNP zamierili autobusom smerom na Záhorskú Bystricu. V tejto oblasti väzni pracovali na vinohradoch. Vystúpili na konečnej zastávke a zamierili do lesa. Diana sa už nemohla dočkať, kedy sa konečne opäť zvíta so svojím Eugenom. Kráčali stále ďalej, porast okolo nich hustol. Jozef bol už skúsený vrah. Zachovával pokoj, komunikoval priateľským hlasom a vyčkával, kým zájdu dostatočne hlboko do lesa. Keď si bol už istý, že široko ďaleko nie je žiadny potenciálny svedok, zaútočil. Vrhol sa na nič netušiace dievča a poľahky ho zvalil na zem. Diana si v šoku uvedomila, že zrejme padla do rúk podvodníka. Snažila sa mu vytrhnúť, no márne. Jozef opäť zacielil svoju pozornosť na to najzraniteľnejšie miesto – krk. Diana bojovala o život. Cez priškrtené hrdlo sa snažila vdýchnuť aspoň malý dúšok kyslíka. To sa jej už bohužiaľ nepodarilo. Útočník jej stiahol pančušky aj nohavičky. Je pravdepodobné, že ju po smrti alebo ešte pred ňou znásilnil. Jozef dokonal svoju hroznú pomstu. Eugen svoju veľkú lásku už nikdy nevidel. Jeho partnerka a matka ich malej dcérky v ten deň zomrela. Mala ešte len 17 rokov. Slovák sa v rámci svojej takej narcistickej črty bránil voči tomu, že by ženy znásilňoval. Vysvetľujeme si to tým, že by pravdepodobne stratil tvár sám pred sebou, taký ten sebaobraz silného muža, alfa samca, po ktorom všetky ženy túžia. Na začiatku on si vyberal obete ženy, ktoré keď ho odmietli pri nejakej sexuálnej výzve, tak sa rozčulil a to odmietnutie narazilo zrejme na jeho ego a vraždil. Ale potom pri jednej z vražd bolo základným motivom obohátenie sa. Myslím, také tú 16-ročnú obeť, ktorá mala viac peňazí, tak tu vyslovene zo zištných dôvodov zavraždil. Väčšinou to vyplývalo z nejakej situácie. V tomto prípade to bola pomsta. Vyslovene ho viedol hnev. On zmenil náhodnú obeť, ktorá bola predtým, ktorá ho chránila pri tom, aby ho polícia odhalila, tak teraz ho viedla taká silná emócia hnevu a pomsty a strátil obozretnosť a vybral si konkrétnu ženu, konkrétnu osobu, ku ktorej sa polícia mohla dopatrať na základe nejakých väzieb. To práve neviem, že či to bolo iba, že nevysporiadanosť, že skôr je to taká črta jeho osobnosti, je to jeho skúsenosť, je to to, čo sa v ňom prejavilo a čo už on vlastne nevedel zastaviť. Že on už išiel naozaj ako lovec tým životom.
Vrahovia si nechávajú isté maličkosti alebo suveníry, aby si ľahšie, rýchlejšie, konkrétnejšie vybavovali a znovu prežívali detaily toho násilného aktu, ktorý spáchali, a vyvolávajú si tak opätovné zrušenie pomocou nich. Týmito predmetmi si pripomínajú aj svoju moc nad obeťou. Často napríklad ukradnutý šperk alebo šátku alebo kabelku venujú svojej priateľke. Je to taký cynický, ľahostajný postoj k tej obeti. Dodnes aj v rámci doživotného výkonu trestu poskytuje rozhovory, odpovedá médiám, odpovedá na listy. Tú pozornosť si stále užíva. Keďže Diana sa večer ani nasledujúce ráno nevrátila, polícia spustila pátranie. Eugenova rodina vyšetrovateľom popísala muža, ktorý ich navštívil, a tvrdil, že je členom väzenskej stráže. Slučka sa pomaly uťahovala. Nikto však netušil, že sa pozerajú na prípad, ktorý je len časťou vražednej série. Telá Diany a Vladislavy neboli dosiaľ nájdené. Obe ženy policajti viedli len ako nezvestné a nedávali ich do súvislosti s vraždou Moniky, prvej obete série. Jozef bol na slobode a cítil sa ako kráľ. Robil si, čo chcel, a beztrestne uspokojoval svoje beštiálne chute. Ďalšiu obeť mal už vyhliadnutú. 18-ročnú Annu, nevlastnú dcéru ďalšieho bývalého spoluväzňa. Podobne ako s Eugenom, aj s ním mal v minulosti spory. Vystopoval teda jeho partnerku a navštívil byt, v ktorom žila spoločne s dcérou Annou. Preukázal sa falošným dokladom a následne im údajne ponúkal na predaj ulúpené šperky. 16. júl 1991. Bratislavský lesopark, Železná studnička. Jozef Slovák prišiel na miesto, kde to všetko začalo. Všetko bolo takmer navlas rovnaké ako vtedy, pred 13 rokmi, keď spáchal svoju prvú vraždu. Ľahký letný vietor sa pohrával s korunami stromov. Rodinky sa bezstarostne prechádzali po okolí. Ani vo sne by im nenapadlo, že úctyhodný pán, ktorý sa medzi nimi korzuje, je krutý sériový vrah. V ten deň ho sprevádzalo ďalšie mladé dievča, ktoré zlákal do parku. 18-ročná Anna. Náhodný pozorovateľ by si mohol myslieť, že ide o otca s dcérou. Jozef postupoval podobne ako už 4-krát predtým. Dievča viedol na osamelé miesto a ostražito vyčkával na správnu príležitosť. Zastavili nedaleko lesnej škôlky. V nestráženej chvíli sa rozohnal a rukou ju silno udrel do tváre. Anna sa chcela dať na útek, no spadli jej okuliare a keď sa ich snažila zdvihnúť, zakopla o korene stromu. Následne narazila do plota lesnej škôlky. Jozef schmatol palicu a tresol ju ňou do chrbta. Anna sa však len zaknísala a tak udrel znova a silnejšie. Trafil ju do hlavy. Dievča sa takmer úplne paralizované zviezlo na zem. Jozef sa na ňu rýchlo vrhol celou svojou váhou. Prikľakol jej chrbát a roztrhal tričko. Jedným pásom látky Anne zviazal ruky a druhý jej prehodil okolo krku. Dievča sa už nemalo ako brániť. Bolo v jeho moci, tak ako celý čas chcel. Začali ju škrtiť. Zovretie povolil, až keď sa prestala mykať. I keď sa k tomu odmietol priznať, z forenzných dôkazov neskôr vyplynulo, že aj túto obeť pred smrťou alebo až po nej znásilnil. Bezvládne telo potom zavliekol do vysokej trávy a zahádzal ho polámanými vetvami. Potom miesto činu opustil. Niektoré zdroje uvádzajú, že o pár hodín neskôr navštívil nič netušiacu matku obete. Počas stretnutia jej navrhoval sex. Medzitým stále prebiehalo intenzívne pátranie po Diane. Policajti vypočuli množstvo svedkov, absolvovali rozhovory s jej rodinou, ale aj s partnerom Eugenom. Ten ich doviedol na stopu bývalého spoluväzňa Jozefa Slováka, s ktorým mal konflikt.
Kriminalisti viedli Dianu ešte stále ako nezvestnú osobu, no po nahliadnutí do spisu podozrivého začali mať zlé tušenie. V minulosti už vraždil a tentokrát by mal aj očividný motív – pomstu. Na Jozefa bol vydaný zatýkač. Policajti si po neho prišli 2 dni po Anninej smrti. Okamžite bol podrobený výsluchu, no všetko vehementne popieral. Vyšetrovatelia ešte stále nenašli telo a nemali ani žiadny priamy dôkaz. Doba, počas ktorej ho mohli legálne držať vo väzbe, sa pomaly chýlila ku koncu. Jozef si ale jedného z kriminalistov obľúbil. Mladý detektív zrejme vedel, ako mu zalichotiť, a tak sa s ním podozrivý rád rozprával. Raz, keď s ním zostal v miestnosti sám, prišiel zlom. Povedal mu, že ho k telu Diany zavedie. Ešte v ten deň sa rozbehla veľká akcia. Policajti spoločne s Jozefom vyrazili na cestu. Auto mierilo do Záhorskej Bystrice. Bol večer, tiene sa pomaly predlžovali a nikomu nebolo dvakrát do reči. Zastavili pred hustým lesom. Vyšetrovatelia spoločne s Jozefom kráčali stále hlbšie do hustého porastu. Touto cestou pred mesiacom kráčala aj Diana. Do nosa sa im po chvíli začal vtierať nepríjemný sladkastý smrad. Po niekoľkých ďalších metroch bolo už všetkým jasné, že dýchajú pach hnijúceho mäsa. Jozef ich doviedol až k telu, ktoré bolo v pokročilom štádiu rozkladu. Pitva nedokázala určiť presnú príčinu smrti, no vyšetrovanie potvrdilo, že obeťou bola skutočne Diana. Na základe chýbajúcej spodnej bielizne vznikol aj predpoklad, že obeť bola znásilnená. Po príšernom náleze policajti odviedli Jozefa späť do cely. Pozornosť, ktorú mu venovali, si očividne užíval. O niekoľko dní neskôr si do väzenia zavolal obľúbeného kriminalistu. Vtipkoval, že sa prizná k ďalšej vražde, no len v prípade, že mladého detektíva povýšia. Ukázalo sa však, že to myslel vážne. Zatiaľ sám mlčal dovtedy, kým policajný elév skutočne nezískal vyššiu hodnosť. Až potom sa priznal k usmrteniu Anny. Pozostatky boli tentokrát nájdené v čerstvejšom stave. Pitva okrem spôsobu usmrtenia potvrdila aj násilnú manipuláciu s genitáliami obete. Práve tento dôkaz vyvrátil Jozefove tvrdenia, že vraždy nemali vôbec žiadny sexuálny motív. Čoskoro sa priznal aj k vražde 16-ročnej Moniky, ktorej telo polícia našla už minulý rok, a k vražde 18-ročnej Vladislavy, ktorá bola vedená ako nezvestná. Jozef vyšetrovateľov priviedol k jej kostrovým pozostatkom ukrytým na kamzíku. Počas celého vyšetrovania sa predvádzal ako kohút a neustále fabrikoval ďalšie rozprávky, čo celý proces komplikovalo. Postupne sa začal priznávať aj k činom, ktoré nespáchal. Policajtov s bagrami a helikoptérami vodil po lesoch a odľahlých miestach, no žiadna ďalšia vražda nebola potvrdená. Rekonštrukcie svojich činov si užíval. Ochotne a rád na ľuďoch či figurínach ukazoval údery, zväzovanie či škrtenie obete. Počas súdneho procesu si ďalej vymýšľal nové a nové historky. Zároveň sa snažil krivo obviňovať svojich bývalých spoluväzňov z účasti na vraždách. Neúspešne. Dôležitú úlohu pri obžalobe zohral modus operandi, ktorý jednotlivé prípady spájal. Všetky 4 mŕtve ženy boli v podobnom veku, mali vyzuté topánky, zahynuli na odľahlom mieste v lese a ich telá zakrývali konáre z okolitých stromov. 20. augusta 1993 Mestský súd v Bratislave vymeral Jozefovi Slovákovi doživote. V tom čase bol trest smrti už 3 roky zrušený. Modus operandi v kriminalistike znamená obvyklý spôsob spáchania trestného činu s nejakými špecifickými znakmi. Je to obvyklý spôsob, ktorý môže slúžiť pri profilovaní alebo pri identifikácii páchateľa. Veľmi typický modus operandi, ktorý Slovák zvolil,
uspokojoval jeho potreby agresora, lovca, uspokojoval jeho pocit ovládania, moci a keďže bol spoľahlivý, neodhalený, kým teda sám on nevyhľadal políciu, tak ho nemal potrebu meniť. Tým, že obete len zľahka prikryl vetvami a kameňmi, tak potvrdzoval svoju nadradenosť v tejto situácii, svoju silu. Možnosť nápravy bola u neho vylúčená. Odborníci sa zhodujú na tom, že išlo o nebezpečného recidivistu s narcistickou poruchou osobnosti. Empatia mu chýbala, zároveň mal veľkú potrebu grandiozity a obdivu od druhých. Tieto svoje túžby naplňal neustálými klamstvami, ktorými vylepšoval obraz o svojej osobe. Skutočný dôvod svojho brutálneho besnenia sám Jozef nikdy neodhalil. Vo vraždách zohrávala úlohu pomsta, finančné obohatenie, ale pravdepodobne aj súlož. Sexuálny motív vždy vehementne odmietal, pravdepodobne preto, že to bolo v rozpore s jeho falošným sebaobrazom mača, ktorý mohol mať žien, koľko len chcel. Práve v tomto zrejme treba hľadať motív, ktorý spájal všetky jeho ohavné činy. Túžba po vlastnej nadradenosti, výnimočnosti a moci. Jozef Slovák má dnes 69 rokov. Svoj trest si odpikáva v Ilavskej väznici. Ruky, pod ktorými skonalo 5 mladých žien, používa už len na kreslenie a maľovanie. Aj medzi vrahmi sa cíti výnimočný. Verí, že toto remeslo ovláda lepšie ako ostatní a pasuje sa za lovca žien. Ochotne poskytuje rozhovory do médií o tom, ako nájsť slabiny obete, či o tom, ako nemá rád mladé ženy, ktoré sú nezdvorilé a nadávajú. Vystupuje kultivovane. Súkromie si stráži a ostatnými väzňami pohŕda. Počas dlhých rokov za mrežami mu viaceré ženy poslali obdivné a zaľúbené listy. Tento fenomén zažívajú mnohí známi vrahovia. Niekedy ide o zvedavosť, honbu za slávou či spasiteľský komplex. Psychiatri ale spomínajú aj ďalšie dôvody. Mnohé z týchto žien boli v minulosti obeťami násilia. To, že kontaktujú agresora, ktorý sedí za mrežami, je pre niektoré z nich spôsob, akým sa vyrovnávajú so svojou traumou. Tento muž ich totiž nemôže ohroziť. Sedí za mrežami. Tentokrát majú situáciu pod kontrolou. Tentokrát môžu byť oni tie, ktoré majú moc. Blažica by dnes mala 63 rokov. Monike, Vladislave, Diane a Anne by pomaly ťahalo na 50-ku. Jozef Slovák však všetky tieto dievčatá brutálne zavraždil. Vyberal si mladé a naivné obete, u ktorých vzbudil dôveru a následne ju kruto zneužil. Na rovnocenného súpera vo fér podmienkach by si netrúfol. Vraždil len slabších. Napriek tomu, že sám má o sebe vysokú mienku, nič významné v živote nedokázal. Polovicu života strávil vo väzení a von sa dostane už len nohami napred.